myslíte o týchto nových prvákoch? Bude ich veľa? No, bude ich veľa a... Sú šikovní? Áno, sú. Aj viete, aké úlohy musia plniť? Nie. Aj ste sa boli pozrieť, ako prebieha vnútri zápis? Nie. A čo ste si dnes pre nich pripravili? Divadielko o palculienke. Kvapi, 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 ja som žabatý žabiak. Aký som, taký som, ja zelený žabiak som. Už aj základná škola na ulici Fraňa Kráľa absolvovala tohtoročný zápis. V utorok a v stredu ju navštívili desiatky škôlkárov. Privítali sme budúcich prváčikov rozprávkou, tak ako už býva u nás zvykom. Tento rok ich čakala palculienka so svojimi kamarátmi. Deťom predviedli pekné divadielko a po divadielku ich odviedli do tried k pani učiteľkám, kde ich učakali veľmi ľahké úlohy, ktoré zvládli bez problémov. Aj keď sa to nestáva často, tento raz predsa len padla dajaká tá slzička. A prečo si plakal na začiatku? Bál si sa? A už sa nebojíš? Takže sa tešíš? Čo to držíš v rúčkach? Čo si to dostala? Takú princeznú. A za čo si to dostala? Za odmenu. Čo si robil tu v škole? Som učil tvary, písmená, čísla. A bolo to pre teba ťažké? Nie. A všetko si vedel? Áno. Deti plnili štandardné úlohy na rozoznávanie tvarov, veľkostí, farieb či pamäťových schopností. Hoci sme len maličky, čistia svoje čižmičky, vyleštené, umité, za záclonou ukryté. Novum na tohtoročnom zápise bola aj prítomnosť školskej psychologičky a sociálnej pedagogičky, ktoré robili depistáž v materských školách, kde zisťovali školskú pripravenosť u týchto detí. Rodičom bola ponúknutá tu na zápise priamo, boli ponúknuté výsledky tejto depistáže, čiže vlastne robili také psychologické vyšetrenia a vedeli rodičom povedať, s akými problémami ich deti sa mohli stretnúť v budúcom školskom roku, takže rodičia majú čas ešte do septembra navštevovať nejaké cvičenia, ktorými by sa tieto problémy odstránili. Najväčší nápor detí bol v utorok, kde sa prišlo zapísať 46 detí. Slabšie to bolo v stredu, kde prišlo len 13 detí. Teda celkovo sa do tejto základnej školy pre budúci školský rok zapísalo 59 detí. Holy.